Milí priatelia, pozývame vás na veľkolepú vianočnú show Hudba bez hraníc, plnú vašich obľúbených interpretov, ktorá sa uskutoční vo štvrtok dňa 28. novembra 2024 o 17.30 v Kultúrnom dome Strání Kvietná. Tešia sa na vás Ľudovít Kašuba, Martina Krajú, legenda československej hudobnej scény pán Jaromír Majer, Petra a Otto Vajter, Klimentovci, Jiží Erlebak, Jadranka, Tomáš a Peter, Ania Ber. Večerom vás budú sprevádzať Vlasta Mudríková a Jozef Opatovský. Vstupenky v sume 15 eur alebo 400 českých korún si rezervujete na uvedených telefónnych číslach alebo zakúpite priamo na mieste. O skvelú zábavu a vianočnú atmosféru sa postará Hudba bez hraníc. Prežite to s nami.